Čaute, ahojte, milí moji fanúšikovia. Chcete vyhrať takýto môj úžasný magický hrnček, ktorý mi vyrába Valemy? Je to úplne jednoduché. Stačí, ak do komentáru napíšete Valemy s dvojitým V, no a už zajtra vyžrebujem jedného z vás, ktorý získa takýto krásny magický hrnček s mojou fotkou, ktorý sa vám premení, keď do neho dáte horúcu vodu. Takže ešte raz, je to úplne jednoduché. Stačí, keď do komentáru napíšete Valemy s dvojitým V, no a už zajtra vyžrebujem jedného z vás, ktorý takýto krásny môj magický hrnček, ktorý sa vám premení, keď do neho dáte tú horúcu vodu, na takúto krásnu moju fotku alebo nejakú inú. Uvidíte sami, za akou fotkou ho dostanete, keď do neho dáte horúcu vodu, ale jeden z vás určite dostane takýto krásny hrnček. A ešte raz ďakujem Valemy, pretože Valemy vyrába pre mňa rôzne darčekové predmety a nie sú to len hrnčeky, ale sú to aj magnetky, podpisové kartičky, budú to aj trička a všetko budem, milí priatelia, pre vás rozdávať. Takže ešte raz ďakujem Valemy, no ale to nie je všetko. Ak by ste si aj vy chceli dať vyrobiť nejaký svoj vlastný darčekový predmet a za veľmi výhodnú cenu čokoľvek, tak vám to Valemy vie vyrobiť. Stačí, keď navštívite ich stránku www.valemyshop.sk. No a na tej stránke si už môžete objednať čokoľvek, čo len budete chcieť a oni vám to všetko potlačia. Tak, ahojte, no a ja verím, že tu bude veľa komentárov a že už zajtra môžem vyžrebovať jedného z vás, ktorý získa takýto krásny magický hrnček. Krásny deň vám prajem. Dovidenia.